No bolo to ťažké, no. Celý zápas som prakticky bojoval, bol taký bojovný zápas, vydreté víťazstvo. O to viacej nás to teší, no. Hra to nebola podviaka, ako kule hodiaca, ale tak nakoniec sme vyhrali, takže sme spokojní. Tie goly do šatne 2 boli možno takou spruhou pre chalanov, presne naopak ako pre Nitranov, ktorých to skôr zážalo. No hej, podarilo sa nám tam dať gól k koncu tretiny, takže je to také, gól do šatne je veľmi nepríjemný. Po tej stránke nám to vyšlo tak, ako sme chceli. No. Ty si dal jeden z nich, ty sám bol taký rozbehnutý, ak som si ťašil, asi bol nejako špeciálne namotivovaný, pretože na rozdiel od niektorých spoluhráčov si sa aj hýbal vtedy. No. A neviem, ak to tak vyšla situácia, že som bol prakticky v plnej jazde. Hudiny a Tomáš Holtek mi to tam dobre posunul, ja som už len prakticky vystrelil medzi krvou, tam to nejak prepadlo brankárovi, takže bol som plnej. Dúfal si, že z toho vôbec zíde gol, lebo tam si vlastne ten nitrianský brankár ani neškrtol, to bolo tak rýchlo. No hej, ako do každej strely idem s tým, že chcem dať gol, no teraz to tam padlo, som rád, že to tam padlo. Čo hovoríš na tie presilovky? Bolo ich myslím 8 alebo koľko a prakticky keď bolo 5 na 3 minútu, tam sa to brankára nepribližuje. Čo k tomu, no, trénujeme to, bohužiaľ dnes fakt, neviem, či to bolo trénu, alebo ohľadom toho, že jak skončíme umiestnenie, alebo neviem, proste nám nevychádzalo nám to, ak by sme chceli, tie presilovky, puky nám tam skakali, mali sme problém si presne prihrať, nešlo nám to tak, ako sme chceli, no, bohužiaľ. Dokážete sa do play-off dostať možno do takej formy, ako ste boli pred mesiacom, pretože tam tie boje budú asi tvrdšie? No, určite to bude tvrdšie, to play-off, je to úplne iná súťaž, uvidíme, ak sa nám bude dariť a dúfam, že tú formu vyladíme na to play-off a určite chceme niečo tam uhrať, takže som zvedavý, ako sa sám, ako to dopadne. Tak dôležité víťazstvo pre nás v tomto zápase, aj hlavne na to, že sme posledné tri zápasy prehrali, psychologického hľadiska pred play-off, tak sa tešíme. Bolo to vybojované víťazstvo od začiatku do konca, aj keď sme mali prevahu, mali sme veľa šanci, aj početnú stredu mali väčšiu, ale chýbalo v konsolke troška kľudu, pohody, finálnej prihrávky. Bolo také krčovité a som rád, že sme to zvládli až do konca, no a teraz budeme už čakať len na štvrťfinálového supera a bude sa pripravovať na play-off. Po dlhej dobe Žilina hrá play-off, som veľmi rád, že sa to podarilo a týmto by som sa aj chalom poďakoval za to, že sme to zvládli tú celú sezónu. Myslím si, že predvedený výkon v prvej tretine sme si nezaslúžili bodovať. Potom sme tú hru zlepšili, ale stále to nebolo ono. Myslím si, že sme mali aj ten ťažký zápas so Slovanom, kým domáci boli trošku viac oddychnutí. Mali sme aj určité problémy so zostavou. Niektorí hráči hrali do seba za prením, niektorí si museli dávať pozor, pretože majú 4 vyššie tresty, takže nakoniec to skončilo. My sa musíme pripravovať ďalej a uvidíme. Tak to bude teda.